OK, ľudia, to je story tam, ak som stratil mobil. OK, boli sme v bytovke a mal som mobil. Potreboval som si nabiť, mám powerbanku, ale proste som si potreboval pre kábel. Aj na kameru proste. Tak som išiel na kameru. Pre kábel aj na mobil. Lebo ja mám powerbanku, na ktorú mám na Apple, ale tá je pomalá, vieš, a ja mám rád tú rýchlo nabíjačku, pri tom aj gameplay. Tak som tam išiel pre ňu a neviem, či som mi ten mobil vypadol, ale ten mobil sa proste objavil možno od tej bytovky možno 200 metrov proste. Tento mobil sa dostal 200 metrov od mojej bytovky. Len tak, aby ste chceli vedieť. 200 metrov od mojej bytovky sa dostal tento mobil. A ja mi furt neberiem, že jak sa tam dostal ten mobil. Lebo to je proste nemožné, ak som možno 300 metrov od mojej bytovky to bolo. Aj viac. Ale tam proste sa nejak dostal. Dajte mi chvíľku. No mám tu niečo také random. Dobre, tak on bol možno takých 300, možno 250 metrov. Stadiel. Ja vám počkám na niečo, kde jazdiť. Co bude teraz jazdiť. Dobre, proste ten bol strašne ďaleko. Nejaký typek našiel. Komu som dal nejaké 4 €. 5 € som možno dal, 4 € som mu proste dal. Lebo ja som teda nemal skoro nič u seba, akože tak. No. A že mi to možno vypadlo, ale to vôbec nevychádza, lebo ja som mal zapnuté data. WhatsApp má takú schopnosť, že keď mi niekto napíše, tak sa tam ukážu také dve fajky. No, na mne keď napísala kamarátka, tak mne sa ukázalo toto, že dve fajky. Takže mi to prišlo. Tým pádom, ten mobil mám tým pádom asi ako keby Wi-Fi. A tak toto. Tak tým pádom by som mal aktualizovať Pola. No, teraz som neaktualizoval. A viete, jak to skončilo? Kam skúšal som random Siri. A teraz som dal, že hey Siri, turn off location. A vieš čo? Bum. Zariadenie bolo stratené, mi to ukázalo. Zrovna vtedy, jak som dal, že location off, tak mi to upozornilo, že zariadenie bolo stratené. Takže tak. To je taký menší story time, že by som tomu viac povedal. Neviem, ale u mňa musel niekto ukradnúť, lebo posledná poloha vie, kde bolo u mňa v bytovke. Pred 40 minútami, keď som zistil, že som ho stratil. Len tak, aby ste chceli vedieť. To znamená, že niekto musel zabrať. Kamarátka pochybila, lebo ja som v bytovke doma mohol byť možno minútu, 2. Či neviem, čo by úplne stihla, ako možno s bajkom to stihla, ale to dokiaľ bylo som tam natrepala na to, neviem úplne. A tak proste. No, takže tak. No neviem, teraz si to ešte mám k tomu proste povedať. No, asi som stratil mobil a vám poviem, že tam mám takú kritku na nabíjaní a ja ho mám zlomenú. Ja to možno pošlem, vám to potom odfotím. Ale ako furt rozmýšľam, jak som mi mohol dostať tak ďaleko z bytovky. No, my sme ho stratili a my sme na ňom volali a nikto nám to nedvihol. Hovorím, že to je asi GG proste. Potom moja kamarátka tiež išla do toho, že ma ide skúšať pohľadať a dopadlo to tak, že kamarátka to niekto zdvihol a povedal, že že ja som neviem čo vyprávala, zavolal tam môj tato, on sa vypýta, vedeli sme jeho meno, vedeli sme jeho lokáciu. A nám povedal, že je pri Janfiku. Kam ho tam čakáme 20 minút najmenej. On nikde. A vieš čo? Voláme tatovi, tato je taký, že no, keď sa on nie je pri Janfiku. Povedal to dobre. Počkaj, zavolám mu. Zavolal, po 2 minút neskôr. No, on je pri štadióne, len tak, aby ste chceli vedieť. Bol pri štadióne. Doktor sa začali trepať pri štadión. Dali mu 4 €, lebo som, že skoro nič nemal. Ale mal som, že druhý mobil, takže som mi to nejak našli, ale furt nechápem, že ako mi tam mohli prísť ako mi tam mohli akože prísť WhatsApp, SMS,
proste pozriem, mne proste prichádzali veci z WhatsAppu. Chvíľku mi vychádzali veci z WhatsAppu. A ja nemám ani proste ako. Proste. Teraz bez skok. No a to by asi mohlo byť všetko, bo ja neviem, či ešte k tomuto viac povedať. Tieto záznamy sa mám v pláne vydať, on super ohovne. No z toho vystrihnem pár skokov, ale to je úplne. Spravím video, kde budú iba skoky a to mám v pláne dneska spraviť. OK, tak čaute.